No, ja by som mal jeden. No môžeš. Vieš, čo znamená Heteš? Heteš je maďarské priezvisko a Heteš znamená po maďarsky 9. sedmička. Ja by som povedal, že do viac ako 10 000 milión. A sedmička je číslo, ktoré symbolizuje šťastie. To mi nevychádza. A my to šťastie máme v priezvisku. Straight out of Compton, crazy motherfucker named Ice Cube. From the gang called niggas with attitudes. A teraz ti ja niečo poviem. Vieš o tom, že moja mama varí najlepšie? Lepšie ako tvoja? A dneska odídeme ako víťazi tohto boja. Len aby. Prišla naša chvíľa, pošleme vás domov, lebo my sme Dávidovci. Varíme pre bohov. Ak ste vyhrali, ja iba gratulujem. Ďakujem. Ja iba doprajem. Ja. Len aby. Kokos. To je. Oh. Z bezpečnostných dôvodov nejedz. Nech sa nehneva, ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. Vôbec mi to nechutí. Ja. Len aby. Niečo. Ja som nieni sviňa. Ja. Len aby. To, co spravila, to je hotová katastrofa. Toto. Toto nemala robiť. Také parádne sa mi podarilo.